Kamaráti, zdravím vás v novom videu. Dneska sme na Fort Fishingu 2026 a bude to veľmi zaujímavé. Ideme pozrieť Lovíme.sk, mojho sponzora, ostatné obchody pozrieme, takže máte sa na čo tešiť a poďme na to. Tuto je vstup, tu je hala a ideme na to. Poďme. Kamaráti, stretol som Vítka. Čau. Čau. Tak zdravím všechny sledovatele, fanoušky tady mladého talenta, Naděje. Doufám, že se mu bude dařit, že jeho videa porostou, no a že třeba jednou předčí takovou slovenskou ikonu teďka a to je Demex. Takže držím ti palce, pokračuj v tom, co děláš a za mě to bude jednou pecka. Ďakujem. Tak se daří. Ďakujem. Taky, čau. Ahoj. Kamaráti, teraz som pri takom veľkom akváriu. Ukážem vám nejaké rybičky. Tuto máme takúto šťuku. Môže mať okolo takých 80-90 cm. Veľmi pekná. Tuto je jeseter. Tiež pekný. Okolo metra, 1,10 m možno. Tuto je kaprík. A ostatné takéto bodkové rybky, to sú dúhaky. A myslím si, že potočáky tu nie sú, iba dúhaky tu sú. Toto je sumec. Veľmi pekný sumík, taký meter. A tu je veľa kaprov. Tento je napadnutý, ale neviem, či mu to ten sumec spravil alebo niekto iný. A tak, pekne to tu vyzerá. Tu je šťuka, pekná. A iné ryby tu už ani nejsú. Ešte tam je ostriež, tak toho vám ukážem. Teda dva ostrieže a pekné ostrieže. Také 40-ky, 45-ky. A tu je dúhak. Čau. A ešte tu je amorik. Som zabudol. Toto je amor. Stretol som Wagnera a tu je. Čauko. Já tě zdravím. Prosím vás, podporujte mladý kluky, jako je Timko. Potřebujeme mladou krev. My tady nebudeme věčně na těch výstavách. Doufám, že kluci jako Timko tady v budoucnu budou stát. Ať tě neopouští pokora a rybářský a podporujte ho. Dávejte mu odběr a sledujte ho. Petru zdar. Ďakujem. Ahoj, Čau. Petr Zdar. Tak stretol som tu Stevena. Čau, tady Steven, tak co, jak užíváš tady veletrh? Super. Co jsi užil? Líbil se ti stánek? Áno, krásny, všetko Koukal super. jsi na to? Áno, koukal. A dejte mu tady odběr chlapákovi. Áno. Múdre slova. Ďakujem. Přesně tak, čau a užívej. Jo, dík. Ahojte kamaráti. Dneska je druhý deň, čo idem na Fort Fishing. Dneska tam bude veľmi veľa ľudí, určite. Už aj vidím, jak veľa ľudí tam ide. Ale nevadí. Hala je veľká, sú tuším 4 haly. Dneska vám poukazujem toho troška viac. Tu budem celý deň a uvidíme, že jak všetko dopadne. Bude Fort Fishing v Nitre. Plovoucímu, tak tady ten nám padá ke dnu. Silný hoci, dělá tak silný bordel ve vodě, tam nikdy nic takového prostě nedržel. Když se podíváte na moji špičku, Tuto nástrahu mám, ale ukážem vám aké. Pak já, když jsem to dostal poprvé do ruky, tak jsem tomu nemohl... Ja mám túto červenú, na túto som chytil šťuku v predposlednom videu a túto som si včera kúpil, lebo som ju minule otrhol. Máme tu Z-Fish. Myslím si, že tu je aj revik, tak pojeme ho pozrieť. Stretli sme tu revika. Čaute. Jak to vidíš, túto výstavu? No, je tu celkom dosť ľudí. Dneska je piatok. Zajtra bude ešte viac, ale je tu veľa rybárov, dá sa tu dobre pokecať s každým, takže to je taký rybársky sviatok, na ktorý sa každý teší. Presne tak. A dokedy budeš? Do nedele. Do nedele? Do nedele som tu. A Dobre. potom idem rovno na rybu. Hej? Vážne, no. A na čo pôjdeš? Na Kráľovu idem naspäť. Naposledy Uha. som tam bol, mal som tam metrové vlny, tak som si nezachytal, ale tentokrát už hádam nebudem. Jasné. Dobre, super. A čo tu máš nové? Ukážeš nám? No pravda, čo by si, kaprarinu chytáš, čak? Všetko možné, aj privlač, kaprarinu. Dostal som takýto vizitku. Áno. Sledujte.
Dobre, poď ukážem ti niečo. Ukážem ti nové tašky, poď. Ukáž. Toto sú nové tašky, taškovina od Zfishu, ktorú v podstate bude tento rok pomaličky vychádzať. Ja si budem brať toto a toto určite, lebo tu máš odnímateľný vrch. To si dáš preč odtiaľ, vznikne ti z toho toto. Máš tu na nadvesce, tu máš takú buksu, sem si dáš stačky s háčikmi a s takými vecami, ďalšie veci. Máš to všetko vystúžené a potom, keď dáš z toho tu z vrchu dole, tak to vyzerá takto. A vieš to mať samozrejme ako batoh, ale vieš to zobrať ako tašku. Máš tu tvrdé veci, proste je toho veľa. No. Tej taškoviny bude fakt, že hodne. Hej. A ukážem ti jednu ešte ďalšiu vec, to je tu. OK. To je taká vychytávka, novinka. Môžeš si kľudne natočiť. Dáš tam 8 guličiek a z toho ti spraví 16 A boliek. jestli jezdíte na odbyt, tak víte, proč potřebujete. Skulení boilies. Tak toto jak funguje? No tohle nemůžete mít, to je úplně... Ready nám to. Ukážem, keď mi to dajú do ruky. Tohle je půl. Tak toto vypadá. Takovou patronu tam je nahážu a udělám. Ja sa dostanem k guličkám. Dáš sem Stačí 1, jednou 2, rukou. 3, 4, 5, 6, Tohle 7 náhodík je a ešte 8. Áno. Tak se určitě A jedným podívejte na ťahom taškovinu, máš máme toho nový 16 kamo, kusov. krásný tašky, vaničky. Super. Toto bol Revik a dajte mu kľudne aj follow, pozrite si jeho videá. Robí veľmi pekné videá. To sú nejaké špičkové nástrahy, ktoré vám môžeme aj ukázať. Ale nepoznám túto značku. Ale fajné nástrahy. Ale jak mám tak veľa, že už fakt, že nepotrebujem. No je super, určitě. Nemají takový stánek. Kamaráti, takže stretol som tu Jakuba Fabiana, čau. Čau, Team Boy. Jak to tu vidíš? Výstava super, to ste neprišli, môžete ľutovať, ale určite sledujte Team Boya, sledujte jeho videá, pretože toto je budúca legenda a najväčšia star na Slovensku, takže Áno. Team Boy, nech sa ti darí. Ďakujem. Nech máš čo najviac sledovateľov a určite si uži tú výstavu a Áno, vy, užijem. čo ste neprišli, tak príďte o rok. Je Príďte to o rok. super. Hej, bude tu aj Jakub Fabian, budem tu aj ja. Určite stánok Giants Fishing, tu nás Áno. nájdete vždycky. Hej, dobre Jakub. A čo, jakého kapra máš najväčšieho, povedz nám. Najväčšieho kapra som chytil minulý rok, zemplínska šírava 29,45, tuším, že mal váhu. Wow. Obrovský šupík. Deň predtým som chytil 27-kilového kapra, čiže som si vlastne za 24 hodín dvakrát pochytal akýby osobák, zväčšil a treba chodiť k tej vode, lebo ľuďom začína viac a viac číbať a pri tej vode máte kľud, vypnete od Presne tak. toho šialeného sveta a ste v inej dimenzii. Je to takže tak, je to tak. Treba chodiť na ryby, treba byť dobrý a hlavne sa starať o seba treba. Dávať si pozor na stravu, dávať si pozor na zlých ľudí okolo seba, lebo Áno. všetko vás to raz zničí a dobehne. Je to tak, je to tak. Múdre slova. Ďakujem. Boj. Kamaráti, dostal som od Jakuba Fabiana takýto cukrík, ale neberte cukríky od ľudí, hlavne od starších, niekde vonku, lebo nikdy neviete, že kto to môže byť. Ale Jakub Fabian, vám sa nič nestane, keď si dáte od Jakuba Fabiana niečo. Teraz som pri takom stánku, že Son Chung a vyzerá to veľmi zaujímavo táto predajňa. A nejaké klobásky tam vidím tam dole. Tam vidím 30% ze starý nás. Stretol som tu teda Daška, čau. A jak sa ti páči na výstave? Hele, je to vždycky super, že se tady všichni setkáme, ty blázni, a rybařina je nevyčerpatelný téma pro nás, takže se o tom můžeme bavit do nekonečna. Je to tak, je to tak. Jakú šťuku máš najväčšiu? Minulý rok jsem chytil 128, pak jsem teda zjistil, že jsem z toho byl tak vykulený a změřil jsem jí uhnilej ocas, takže to byla asi ryba přes 130, Aha. ale 128 počítám. Jo, tak super. Sumca? Šumec 209, pláčku. Jo. A ešte čo také máš ako najväčšie? Pochvál sa. Hele, největšího mám šumce, ale vážím si všeho, vážím si velkých kaprů, který jsem na řece pochytal. Každá ryba má něco do sebe. Áno, je to tak. Dobre, ďakujeme. Já děkuju, že jsi mě vyspovídal. Jo.
Tento sumec má 3 metre. A tento sumec bol nájdený v Česku, zomretý a vážil 95 kg skoro. A približne mal okolo 285 cm. A bol starý 37 rokov. 37-ročná ryba. To je akože brutál. Wow. A pozrite tú malú plútku. A potom túto. Takže zaujímavé. Pozrite to auto. Maličké. S vlečkou. Takáto sedačka je vnútri. Wow. Takéto vychytávky sa mi veľmi páčia. Toto je úplne, že akurát vozík na moje rybárske veci. A veľmi pekne to vyzerá. Do budúcna by sa aj hodilo. Ideme do hala 4. Tu veľmi veľa ľudí. Haló, čaute. Stretol som Demexa, čauko. Ahoj. Čo tu máš nové? Poď nám ukázať. Mám tu nové Dominikine šiltovky. Domitot. Čierna. Rúžová. Pekné logo. Áno. Aj trička. Tričko. Na. To sa pasí. Potom mám nové. Ja. Logo. Trička. Šiltovky. Vyšívané šiltovky. Detské šiltovky. Také ekonomickejšie. Podpis karty nové. A toto je vlastne Chobotnica X, novinka na tohtoroční sezónu, sa mi moce jazyk, lebo som dneska hovoril celý deň. Je to mesová boilies, Chobotnica je známa, Chobotnica X je tajomstvo. Kvôli tomu sme to tak spravili, aby to iné značky nekopírovali, takže Chobotnica X. Je to čisto mesová boilies postavená na mučkách, poďte so mnou. Tu sa nachádza. Môžete vidieť, že zloženie je veľmi pestré, aj tam vlastne, neviem, či okolo 10-12 zložiek, z ktorých sa vlastne skladá tá boilies. Hej. A tu je losos broskyňa. Klasika. Fungujúca. Tak otestujem tú chobotnicu a uvidíme, či na to niečo pôjde. Ak nie, tak nie. Je to v 900 gramovom sáčiku, tá chobotnica a takisto aj tie losos broskyňa je takisto. Teraz sedím v lovíme stánku, tuto máme bojle, zákazníci chodia, tak to je super, to nás teší, tak to má aj byť. Dneska je piatok a už idem z forfishingu, idem sa nájsť, dať si nejakú večeru. A potom zajtra sa ešte vidíme, zajtra tu ešte som. Uvidíme, jak to pôjde. A zajtra sa máte na čo tešiť, lebo bude veľa ľudí a bude to zábava. Takže na dneska všetko. Krásne slnečko to zakončilo s najlepším rybárom na Záhorí. A za chvíľočku možno aj na celom svete, ale dás odtiaľ potiaľ, takže asi tak. Ja som rád, aké úlovky mám pochytané a troška o mne vám poviem dneska ešte teraz, že mám najväčšieho kapra 16,5 kg, takže to je brutálny kapor za mňa. Potom mám ešte sumca 150 cm a 30 kg, šťuku mám metrovú, 10 kg, ostrieža mám 35 cm a čo také ešte. To sú také najväčšie ryby, čo mám pochytané, ale snažím sa ešte väčšie chytiť a všetko príde postupne. A je to veľmi dôležité byť trpezlivý. Veľmi rád budem, ak aj na Instagrame mi dáte follow, tam mám iba ryby a informácie o YouTube videách. Krásne slnečko, konečne počasie na mikinu. Ahojte kamaráti, dneska je sobota a neviem sa dočkať, kedy tam už budem. Dneska bude veľa ľudí, to bude troška nevýhoda, ale aj tak sa teším. Má tu byť aj kamarát Tobias, tak ho pôjdeme pozrieť.
a tak. Takže už tu je aj Toby. Čaute. Kúpil som si takýto mystery box od Daneshu. A sú 3 tikety, za čo môžem získať veľké ceny. 2 udice tuším, jeden tiket, druhý tiket je Nash vozík a tretia karta je tuším pípače alebo také niečo. Takže modlíme sa, nech tam mám ten tiketík, ale však aj bez toho ma to poteší. Šiltovka, nejaké veci, fúha. Make it happen, neviem čo. Nešiltovka, vlasec, ďalšie veci, ďalšie. Tu je niečo, že... Čo to je? Neviem, čo to je. Ale asi tiketík to nebude. Takže tam. Kamaráti, našiel som tu nejaký telefón stratený, Samsung. Idem skúsiť nájsť majiteľa, lebo toto je veľká škoda, aby tu niekto stratil telefón. Ideme to skúsiť pohľadať. Kamaráti, takže telefón som tuto odozdal, takže už to je vybavené a uvidíme, snad sa nájde majiteľ. Preto som tu Karla Nikla, zakladateľa tejto topkovej firmy. Čau. Čau. Povedz nám, jak to tu vidíš? Tak samozřejmě vidím to krásně, protože já už jsem jezdím 17 let. Každý rok se nám zvětšuje stánek, každý rok máme víc návštěvníků, víc fanoušků. Letos je to extrém, protože já tady stojím vlastně jenom na tomhle místě a bavím se s těma všema lidma, dělám si s nimi fotky, poslouchám jejich reakce, že se jim líbí naše videa, že jsou spokojení s našimi produktama a to mě samozřejmě těší a nabíjí a z toho mám velkou radost. Hej, a ja. Tak to treba mať. Super. Tak díky. Pohoda. Stretol som tu Jonasa. Čau. Ako sa máš? Čau, dobré, je to veletrh, je sobota, přišel si v nejbláznivější den, takže je to tady moc hodně. Hej, a čo jak fanúšikovia? Pohodičke? Extrém, chodí, ale já jsem za to vděčný, já bych nejradši teďka byl sice u vody v lese, ale jsme na veletrhu a prostě potkám se tady s lidma, co mě podporují, já se toho vážím. A i tebe, kámo, si vážím, že jsi došel. Super. Sledujte Timboja, no. Sledujte, dejte mu odběr, stejně jako já a ať ti to roste. Přeju hodně štěstí. Chce to jenom točit a lovit. Nech ti to rýchlo ujde. Čau. Teraz som našiel takúto vec od Lovrens, teda myslím, lebo sme práve v stánku Lovrens a majú tu takúto vec, čo je proste akéby vrtuľa. Tam to musím trošku silnejšie podržať. A takto nejak to funguje, no. Takže keby ste to ťahali za člnom, tak vám to proste pomôže, jak vrtuľa. Zaujímavé to vyzerá. Len by ma skôr zajímalo, lebo to váži tak 30 kg, že proste, jak to môžete vôbec ovládať vo vode, však uvidíte. Možno v budúcnosti si to kúpim, ale myslím si, že asi nie. Kamaráti, už som vonku, mám veľký balík so sebou. Ďakujem, že ste video dopozerali až sem. Veľmi si to vážim a vidíme sa pri ďalšom videu. Snad sa vám videjko páčilo, ak hej, zanechajte like. Ďakujem, lovíme.
a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.